Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu, kde si ukážeme dva typy obhačkovania podrážok. Takže máme teda dva typy, bude to vonkajší, kde budeme vlastne očka robiť na tento kraj podrážky, alebo potom vnútorný, ten vyzerá takto, ako keby obšitá, je táto podrážka. Ja používam tento, lepšie sa mi s tým pracuje a podľa mňa tá balerinka alebo topánka vyzerá krajšie. Takže použijem Alize Divu. Mám tu taký zbytok. Dobre, počet oček teraz nie je dôležitý. Tam ten si budeme vysvetľovať pri ďalšom videu, kde by som vám vlastne ukázala postupy, ako sa hačkuje z Divy a ako z kamily, čiže zo 100% bavlny. Teraz vlastne vám chcem len ukázať, ako obhačkovať to pánku. Alebo teda tú podrážku. Takže začneme vnútornou stranou to pánky. Áno. A niekde v tomto mieste ja si vždy pomáham touto s čiarou. Vlastne prídem k tomuto očku. A budem si to ťahať priadu z vonkajšej strany. Necháme si trčať v dlhší koniec tej priadze, lebo no, to uvidíte na konci. Budeme si ju zase ťahať dovnútra to pánky, aby sme to mohli celé zauzlikovať. Čiže ja to robím takýmto spôsobom. Neviem, niekto robí možno aj z vonkajšej strany, že si ťaháte očka, ja to robím z vnútornej. V poriadku. Pridržíme si tento koniec, aby sa nám to nevsúvalo dovnútra. Zhruba si to očko natiahneme zhruba k tejto druhej dierke. A nerobíme to príliš na pevno, aby sa nám nestalo, že si natrhneme tú podrážku. A ani príliš na voľno, lebo nám potom tie očka, na ktoré vlastne budeme hačkovať ďalší riadok, tak budú príliš voľné. Neukáže to vôbec pekne. Takže zhruba si natiahneme takto. Je to asi k tej ďalšej dierke. Pichneme háčik. Ako máme napnutú túto priadzu, vtiahneme ju dovnútra. Opatrne. A preťahneme cez toto očko. A zase si povytiahnem priadzu. Znova pichnem do dierky. Povytiahnem si ju jemne, pootočím si tú podrážku kľudne v ruke. Musíte s tým pracovať, aby sa vám to robilo pohodlne a hlavne, aby ste zamedzili tomu, že sa tá dierka nenatrhne. Keď tie podrážky sú dosť, by som povedala, elastické, pružné, lebo mne sa ešte nestalo, že by sa mi že by mi to vlastne puklo alebo sa mi to roztrhalo, ale viete, človek nech je radšej hneď opatrný. Tu nám dierku nevidno. Ak sa vám to stane, že vám nevidno, nič sa nedieje z druhej strany. Z druhej strany si to vlastne len prebijete, lebo z tejto strany vidno všetky tie dierky. Môže sa stať, tak si to poprepichujte. Dobre, vrátime sa naspäť. Tento koniec tej priadze vlastne už po týchto dvoch očkách už podľa mňa držať netreba. Už je to dosť napevno, čiže už by sa vám to vysunúť nemalo. No poď. Takže ideme ďalej znova. Pichneme do očka, nahodíme si priadzu, preťahneme cez dierku a cez očko. Potiahnem si tú priadzu von. Znova pichnem, nahodím, potiahnem. Prevlečiem, ale mi to video mi to nejak rozostruje. No, tak dúfam, že to už bude dobre. Takže znova. No. Takto vlastne si prejdeme dookola celú tú podrážku. Až sa dostaneme tu na tento koniec. Tam si ukážeme vlastne, ako si tú priadzu zauzlikujeme.
aby to bolo dosť pevné. Blížime sa k oblúku. Tu treba dávať pozor, lebo tá priadza má tendenciu sa príliš zužovať, aby vám to neťahalo, takže si treba to očko zrobiť trošku väčšie. Takže tak nejako to vyzerá. V oblúku aj samozrejme to trošku trčí. Neprilieha to úplne, ale to je v poriadku. No to na to panočke vôbec nevadí. Dobre, vidíte, nemám to všade rovnaké. Niekde sú tie očka širšie. Tu mi napríklad vyšlo takéto kratšie trošku, ale toto vôbec nevadí, lebo v tých oblúkoch sa to takto robí. Dobre. Takže ja si to pauzniem a stretneme sa toto na konci, aby sme si ukázali, ako vlastne zauzlikovať, následne pokračovať a ukážeme si aj ten ďalší spôsob obhačkovania tej podrážky. No, takže blížime sa ku koncu podrážky. No, ak si to nacvičíte, tak ide to celkom rýchlo. Tento konček si dáme na bok, aby nám to nezavadzalo. Očko sa sem tam vyklzne. Neviem, či to teda vidno dobre. Môžem si to nadvihnúť. Dobre, vidíte, povytiahnem, pichnem. A zase to takto. Dobre, takže posledné. Priadu dám si, ak sa vám to podarí, nejak takto na bok. Povytiahnite si to očko dostatočne. Tak. Takže vpichneme do toho úplne prvého, zase to rozostruje. Pichneme si do toho prvého. To napneme. Chytím si priadzu. Vtiahnem ju. Tak. A je to. Takže. Priadzu si ostrihneme. Nemám nožničky. Dobre. Takže tu máme očko. Odstrihneme. Vytiahneme. Áno, takto sa to a tu nevadí. Zatiahneme to. Dobre. No, vtiahneme si tento konček dovnútra. To dávajte si pozor, aby sa vám to nevyvlieklo, tak si to podržte, alebo to nechajte tak, to nevadí to, keď potiahnete za to, tak tie očka sa zase sa napnú, vidíte. No, keďže nám ide vlastne priadza z tohto očka, tak my túto zadnú, hej, potrebujeme dať do vedľajšieho očka a potrebujeme si ju pritiahnuť dovnútra, aby sme toto mohli vlastne spojiť. Vidíte? Takže ja si tu vedľa pichnem nejak pomedzi tú priadzu. Nájdem si to očko. No co? Dobre, som dnu. Preťahnem si ten začiatok. Vťahnem si ho dovnútra. Dobre. No ja si to položím, budeme sa mi robiť lepšie. Priblížim si video, aby ste to videli. Takže začiatok mám vo vnútri, priadza mi ide hore. Tak ja si ju skúsim pretiahnuť cez vlastne toto oko, aby sa mi to už viac
nerozťahovalo a zauzlikujem to vlastne s touto priazou. Nic ste nevideli, dobre, tak ešte raz. Preťahnem si túto priadzu do tohto očka a následne to zauzlikujem s týmto ďalším koncom, aby to bolo pevné. Takže asi takto. No šup. Takže zrobíme si úzlik klasický. Raz, zatiahneme, pridržíme ešte raz. No a je to. Vidíte, tieto konce vlastne budeme potom takto zhačkovávať do tých stĺpikov, aby ich nebolo vidno. Takže ja si vás oddialím zase. Super. Takže takto to vyzerá. Dobre, zoberiem si podrážku druhú a ukážeme si to vonkajšie opáčkovanie. Ja s tým veľmi nerobím, ale ak sa vám to páči, tak môžete si zvoliť tento spôsob opáčkovania. Dobre, tu už keď chcete začať týmto spôsobom, tak si musíte určiť počet očiek. Ako som spomínala v prvom videu, táto diva je tenšia, to znamená, že na jednu dierku si budete musieť rátať 3 očka. Kdežto na Kamilu vám stačia 2 očka. No počkajte, ja som to už teraz dlhšie nerobila, ale pokiaľ si dobre pamätám, mali by sme si zrobiť uzlík na priazi. Asi to ide. Čiže znova, zoberieme si vnútornú stranu týchto pánok. Zhruba niekde v tomto mieste, kde máme tú čiaru stredovú, tak si prevlečiem. Vyťahnem si vlastne to očko von. Zrobím pevné oko. Dobre, takže máme prvé. Znova si to nejak pridržte. Takže máme prvé, znova do tej istej dierky navlečieme druhé a tretie. Dobre. Tak ideme vedľa, toto už môžete pustiť, už tu máte napevno, už sa vám to nepohne. Takže ideme ďalej. Jedna. Druhá. Tretia. Hej, takže takýmto, takto nejak pôjdete po celom obvode podrážky. No hrozne to rozostruje, ja už neviem, čo s tým mám robiť. Tak sa ospravedlňujem, ale ten môj telefón si robí, čo chce. Takže dojdem na začiatok tohto boku alebo na začiatok pety, pretože po viacerých pokusoch o prihačkovaní tejto divy som prišla na to, že ak by som robila po obvode po 3 očka do každej dierky na podrážke, tak na tej pete aj na tej špičke je to príliš široké. Hej. Tá peta vám musíte mať takýto sklon na tej pete, áno. Nesmie vám to ísť rovno, pretože potom táto pánka nie je napevno na tej pete, áno. Čiže ak vám pôjde rovno, tak vám to bude vyskakovať. Preto sa vlastne na tej pete budeme zužovať očka, aby vlastne ten úplet bol pevný na tej nohe. Ja vám ukážem, no čo vám na to ukážem. Namiesto troch
urobíte iba dva očka, áno. Lenže treba to zúžiť 4 krát na pete. A 2 krát stačí na špičke. No. Ani vám nehovorím, koľkokrát som musela párať celú hotovú topánku, pretože bohužiaľ takéto zlé výpočty sa vám ukážu až keď je topánka hotová a prídete na to, že vám vyskakuje alebo to nepekne to vyzerá, je to také mľandravé, také kadejaké. Takže je to také veselé, no. Preto som sa vlastne rozhodla natáčať tieto videá, aby ste aspoň trošku predišli tým chybám, ktoré som robila ja. Dobre, v poriadku. Takže sme asi niekde v týchto miestach. Rozmýšľam, že zúžime tu a tu. Alebo dva dáme vedľa seba. Nie, začneme asi tu. No, v tomto očku zrobíme teda, v tejto dierke zrobíme teda iba dva očka. Jeden, dva. Teraz urobíme normálne tri. Tri. Raz, dva, tri. Neviem, teda, no, asi, či to robím dobre. Lebo vravím, ja tento typ obhačkovania nerobím často, teda vôbec, možno som na začiatkoch to robila tak. A potom som zvolila ten druhý typ obhačkovania. Dobre, čiže tu máme dva očka. Tu máme tri. Znova urobíme dva do tejto dierky. Raz, dva. Dobre. Pokračujeme ďalej po troch, až prídeme sem. Do tohto miesta tu znova zrobíme 2, 3, 2. Takže 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jeden, dva, tri, zase jeden, dva a tri. Dobre, v poriadku, takže sme sem, niekde zhruba, kde je ten názov. A zrobíme teda dva očka, jeden, dva. Tu zrobíme 3, 1, 2, 3 a tu zrobíme 2, 1, 2, dobre. Takže toto obháčkovanie vyzerá zhruba nejako takto. Ako nevravím, je to tiež zaujímavé, ale ja mám radšej toto. Dobre. Toto obháčkovanie vlastne nám spôsobuje to, že táto panočka je vlastne zvnútra širšia. A takisto tým pádom podrážka je dlhšia. Preto ak ste pozerali moje prvé video, v ňom som spomínala, že každé číslo podrážky sú spravidla o číslo väčšie, ako nosíme bežne my. Ale nie je to pravidlom, pretože veľmi záleží na tom, aké obháčkovanie si zvolíte. Hej. Toto je tzv. Vnútorné obhačkovanie a spôsobí to, že začneme vlastne hačkovať z vnútornej strany týchto podrážok a jednak sa nám zúži priestor v topánke, ale to až tak nevadí, pretože tá priadza je podajná, tej šírke nohy sa to prispôsobí, ale dôležité je dĺžka vnútorná, áno.
tým, že vlastne hačkujeme z vnútornej strany, nám to môže spôsobiť to, že sa nám v pohode vnútorný rozmer tej podrážky môže zmenšiť aj takmer o centimeter a to už je dosť citeľné. Hej. Takže preto, ak budete obhačkovávať z vnútornej strany, to znamená, že si zvolíte tento typ obhačkovania, zvolte si podrážku rovnako veľkú, ako bežne nosíme tu. Čiže ja napríklad nosím 38, tu si u nás kúpim 38, tak si tie 38 objednám, hej, alebo kúpim tu. Kdežto, ak by ste si chceli obhačkovávanie zvoliť toto, sa mi motá jazyk, je to tzv. Vnútorné, to znamená, že teda vonkajšie, pardon, to znamená, že my z vnútornej dĺžky nebudeme vlastne uberať nič, ani dĺžku, ani šírku. To znamená, že pri tomto čísle 38, ak bežne nosíte, tak by som si kúpila 37. Áno, aby tá topánka bola na nohe pevná. Lebo vlastne z vnútornej strany tu nebudem uberať nič. Keďže budeme hačkovať všetko z vonkajšej strany. Áno, z hora. No, dobre. Takže ja už pri tomto spôsobe obhačkovania pokračovať nebudem. Obhačkovať, no, nebudem. Nevysvetlila som vám ešte špičku, tak, pretože tu treba uberať takisto. Ale nebudeme tu uberať na 4 miestach, ako sme robili na 5, stačí len 2. Čiže jedno, druhé, v týchto niekde miestach si zrobte po 2 očka do dierky a mala by tá špička ukázať celkom pekne. Lebo keď ju zrobíte širokú, taká bude neforemná, nebude to pekne vyzerať. Dobre, čiže ja tu už nepokračujem. Budem vám vysvetľovať ďalej na tomto spôsobe obhačkovania a ako vlastne budeme pokračovať ďalej, pretože nám treba zrobiť tento základ. Tieto tri riadky vám treba zrobiť ako prvé. Áno. A potom následne, až celú tú panku týmito troma riadkami obhačkujeme, tak budeme môcť pokračovať robiť petu a nakoniec špičku, alebo teda môže sa to kľudne aj naopak. Najskôr špička, potom peta. Ja už som robila aj tak, aj tak. A neviem, čo mi bolo lepšie. Asi je to jedno. Dobre. Takže ja si toto si vypáram. Na týchto podrážkach je super, že môžete párať a vôbec to na nich nie je vidno. Takže sa nebojte, ak sa pomýlite. Určite by som vám odporúčala začínať s priadzou, ktorú vám nebude ľúto, pretože pri toľkom páraní sa určite, je to na tej priadzi vidno, že už je páraná a neukáže to vôbec pekne. Hej, takže nacvičiť si to s nejakou obyčajnou. Alebo takou, čo vám ľúto, nie. Dobre, v poriadku. Takže začneme hačkovať presne niekde v týchto miestach. Takisto na vnútornej strane podrážky, lebo ako budeme chodiť dookola, tu sa nám to bude spájať, bude to vidno. Začneme obhačkovávať obyčajnými krátkými stĺpikmi. V podstate na celej podrážke sa používajú krátke stĺpiky alebo pevné očka. Nič iné, aspoň ja teda nepoužívam. Už potom bude na vás, čo si vyzvolíte. Ale neviem, či som niekde videla. No už potom, keď sú na tých nartoch nejaké vzory, tak tam používajú už aj polodlhé, aj dlhé stĺpiky, aj očka. Vynechávajú a tak, ale ja zatiaľ skúšala som, ale zatiaľ ešte nie som tak zručná. Dobre, v poriadku. Takže, ako som spomínala, tieto konce budeme zhačkovávať takto vlastne krátkými stĺpikmi, aby sme ich nemuseli strihať. Možno tu nejaké konce odstrihneme, ale to bude tak všetko. Takže keďže tu máme uzlík, môžeme kľudne začať sem, alebo priamo tu, ja začínam priamo tu, kde je ten uzlík v tomto mieste. No to nakoniec vôbec nie je vidno.
Čiže znova zrobím si očko, natiahnem si priadzu. Neviem, či to uvidíte dobre. Rozmýšľam, ako si to chytí, lebo niekedy je to naozaj umenie chytiť si tú podrážku. Namotať si priadzu, aby ste ju mali dosť napevno. A ešte keď si to musím nakloniť na ten telefón, nie je to nič moc. Dobre, skúsim nejak tak. Nie, to nepôjde. Ani tak to nepôjde. No už ja mám svoj systém, lenže by som zaclaňala a nevideli by ste. Musím si to jedna posunúť. Dobre, očko mi ušlo pod naspäť. Šup. Dobre, ja si to asi skúsim ešte približiť, aby ste to videli. Posuniem si ruky. Nahodím si očko, tieto si držím bokom a ideme. Takže. Och, joj. Ok, prvé očko máme, zrobíme si druhé. Dobre, skúsime tak. Kde sme? Tu sme. Druhé. A tretie. Dobre. Takže tu máme ten uzlík. A ďalšiu priadzu, ďalšiu dierku sme robili sem. Takže si to asi zase trošku udialím. Všetky tie tri nitky si takto chytím a vlastne mačkujem priamo na ne. Čiže jedno očko, druhé a tretie. Tak, a posuniem sa zase ďalej sem. Jedno. Druhé. Ja mám tendenciu si chytať ten háčik až priamo ku špičke, lebo sa mi tak robí lepšie, čiže aj vy kľudne pridržiavajte si tú priadzu, ak vám to pôjde lepšie. Ja sa teraz snažím dávať palec preč. Čiže 3. Vidíte, pekne zhačkovávam vlastne tie konce do kopy, aby ich nebolo vidno. A tým pádom máme istotu, že sa nám ten uzlík nepovolí. A jednak sa to pekne skrie. Čiže 1, 2. A teraz si zrobíme tretí. Super. A ideme veľa. Jeden konček sme si už zhačkovali, ostali nám 2. Ak sa vám to dariť nebude, tak kľudne to odstrihnite, ale istota je, ak si to zhačkujete aspoň pár, do pár očiek, aspoň, ja neviem, tu sme začali aspoň do takejto tu dĺžky, máte predsa istotu, že sa vám ten uzlík nepovolí pri tom práni a tým pádom by bola všude celá toto panočka. Čiže 1, 2 a 3. A ideme zase. No už keď sú tie konce také, už mi to nechytá, tak už to nechám. Už som dosť ďaleko. Zase nič nevidíte. Už som dosť ďaleko, tak to nechám vlastne takto visieť, potom sa to odstrihne. 3. Jeden, dva, tri, jeden, dva, tri.
No je to dosť komplikované takto natáčate videá. Asi si to takto udialím. No vidíte, ako pekne nám to ide. Hej. Čiže idem vnútorne. Zatiaľ krátkými stĺpikmi. Až úplne na koniec. Keďže sme si pri tomto obháčkovaní nerátali očka, ako vlastne pri tom vonkajšom, takže naozaj treba si rátať po 3 do jednej medzery, vlastne môžeme to nazvať medzerou medzi dierkami. Blížime sa k tej špičke, kde, ako som vravela, budeme dávať len po 2 očka. No, čiže to isté platí aj, ako som to spomínala pri tom vonkajšom obháčkovaní, že budeme robiť vlastne na tej špičke a takisto aj na pete, že budeme zužovať. Budeme dávať po tie 2 očka. Aby sa nám to opáčkovanie tak pekne, pekne rysovalo. Tu príliš na začiatku, ak to robím, tak príliš neuťahujem. Ako pre koho? Mne sa zdá, že príliš neuťahujem, robím to také voľnejšie, aby sa mi vlastne ten ďalší riadok robil ľahšie, lebo ten nebudeme robiť klasickými krátkými stĺpmi do predošlého. Ako nám vzniklo toto očko, ale budeme vlastne píchať tie krátke stĺpiky pod celý ten prvý krátky stĺpik, aby nám ten vzor bol taký pevný, aby to všetko celé bolo také pevné. Ja to používam veľmi rada, páči sa mi to, lebo táto panka drží krásne tvar. Dobre, takže sme pri tej špičke, môžeme zhruba, alebo zrobme tu ešte normálne 3. Máme tu 2. Zrobíme tretí. Tak. Dobre, a zhruba v tomto mieste dodáme iba 2 očka. Hop. Raz, dva. A klasicky 3. Jeden, dva. Tri. Jeden, dva, tri, jeden, dva, tri, jeden, dva, tri. A tu môžeme dať zase 2. 1, 2. A pokračujeme zase s troma. 2, 3. Až vlastne prídeme k tomuto kraju. A tu budeme zháčkovávať znova 2, 3, 2. 2, 3, 2. A prídeme ku koncu. Takže stretneme sa, keď budeme tu na tomto kraji. Dobre, takže pomaly sa blížime ku kraju, kde vlastne budeme zužovať alebo uberať očka, aby sme tú petu mali pevnú. Pozerám, že dobre, ešte dáme 3, fajn. Takže teraz zhruba si to zoberieme tak od tohto nápisu. Budeme mať 2, 3, 2. Hej, takže je to toto. Táto medzera, takže tu dáme len 2 očka. Jedno. Druhé. Zaostrím zase.
poriadku, teraz dáme 3, 1, 2, 3 a znova dáme 2, 1, 2, tak v poriadku. Teraz budeme pokračovať po 3 očka do každej medzery, až sa dostaneme k tejto. Tejto tu, tu začneme 2, 3, 2, áno. Takže 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dobre, tak tam si to na druhú stranu. Takže sme pri tejto medzere a ideme 2. Očka do vedľajšej 3 ajajaj vyskočil mi háčik. Dobre, takže ešte raz raz dva 3 a tu dáme 2 raz 2 a pokračujeme po 3 až k tomuto koncu. No dobre, takže sme na konci. Ostala nám posledná medzera, do ktorej dáme takisto 3 očka. 1, 2, 3 a spojíme si pevným okom začiatok. Šup, šup a máme to. Dobre, takže obhačkovanie máme hotové. Teraz by som vám ukázala vlastne na to spevnenie toho riadku. Ja to mám rada, vravím, lebo je táto planka taká pevná. Tak môžete pokračovať aj obyčajnými krátkými stĺpikmi. Alebo môžete zrobiť tak podľa mňa, ako vám to teraz ukážem. Takže otočím si a vlastne, no nie, teraz musím ísť, ale ja som si o jeden riadok som sa pomýlila. Čiže ďalšiu radu zrobíme normálne ešte krátkými stĺpikmi, klasicky ako sa robí a vlastne až tá tretia rada bude tá upevňovacia. Tak pardon, trošku som zaspala. Dobre, takže robím si pevné oko. A idem do ďalšieho očka. Krátky stĺpik. A tu vlastne už môžeme pomaly si tú priadzu uťahovať. Aby to už bolo také pekné, pevné. Dobre. Takže zhruba takto nejako. Pôjdeme stále dookola. Dobre, dúfam, že to nebolo rozmazané, lebo som sa nedívala na displej. Inak som dosť nešťastná z toho telefónu, ako to stále chce zaostrovať raz to a nezaostruje to, kde má. Takže, dobre, ja si to teraz pauznem a stretneme sa na konci, aby som vám ukázala vlastne, ako sa budeme vracať naspäť a potom zajtra by som začala druhé video, kde si ja vlastne budem robiť svoje topánky, tam bude iná priadza, farba a vlastne skúsim zrobiť ako keby postup na celé tie baleríny. Dúfam, že sa mi to úspešne podarilo, lebo sú to moje prvé videá, takže ešte sa len učím.
Dobre, v poriadku. Takže sa uvidíme na konci tohto riadku. Dobre, takže blížime sa, opa, ku koncu. Krátkými stĺpikmi sa blížime a spojíme si to všetko pevným okom. Takže tu je to prvé očko, ktoré sme začínali, tu máme prvý stĺpik, takže si to takto ukončíme. Prácu si otočíme. No. A vlastne tu do týchto, kde sme, zase mi to nezaostruje tak, ako by mal. Trošku si to povyťahnem, aby sa mi to nevyvlieklo. Dobre, takže sme tu. Tu do týchto medzier alebo dierok budeme píchať krátke stĺpiky, hej. Je to dosť nízko, lebo väčšinou by sme píchali tu do týchto horných očiek, ale my budeme píchať pod krátky stĺpik, aby sme ho vlastne tým ďalším krátkym stĺpikom ako keby obalili a tým je táto vzorka pevná a je najhrubšia a tieto panky pekne držia tvar. A sú teda tým pádom oveľa krajšie, keďže sú také pevnejšie, že nie sú také padavé. Dobre, takže zrobili sme si, tu sme, dobre, zrobili sme si očko a ideme krátky stĺpik, teda picháme sem do tejto spodnej dierky. Natiahneme si priadzu a zrobíme krátky stĺpik opäť sem, hej. Čiže sem už máme krátky stĺpik, ideme vedľa. A preťahneme a takto ideme ďalej. Aj dosť je to také, no a ja to hovorím, ja to zvyknem uťahovať tú priadzu, aby to bolo pevné, vidíte. Takto nejako. Môžete robiť aj klasicky krátke stĺpiky normálne do očiek, ako pri klasickom hačkovaní. Robia aj tak, ja nevravím, že nie, ale mne sa toto osvedčilo najlepšie. No. Ešte trošku ukážem vám, ako to vlastne vyzerá. Dobre. Takže už sme zhruba na tej úrovni tej podrážky. My musíme viesť ešte vyššie, čiže určite budeme robiť ešte minimálne 2 až 3 rady nad tú podrážku, aby sme tam mali priestor pre tú nohu. No a vyzerá to takto nejako. Že je to také zaujímavé a hlavne je to pevné. Je to hrubé a pevné. Ako klasické tieto krátke stĺpiky. Je to lepšie. Dobre, fajn. Takže zajdem si na koniec rady a ukážem vám ešte, ako teda pokračovať ďalej krátkými stĺpikmi. A tým by som asi vlastne toto video ukončila s tým, že by som vám teda chcela ukázať, ako som už spomínala, postup na tieto baleríny, ako robím ja. Budem ich síce robiť v dospeláckej veľkosti prvýkrát z Divy, lebo väčšinou robím z Kamily, ale budem ich robiť tie baleriny pre seba a Kamila, ten oteň, ktorý sa mne strašne páči, tak ho nemá. A takže si skúsim zrobiť to panky z Divy. Dobre, takže uvidíme sa na konci riadku. No, tak sme už skoro na konci. Dopicháme si posledných pár očiek. Ja si zase nastavím zaostrovanie. Tu. Tak. No, som zvedavá, keď si doma pozriem tie videá, ako to bude vyzerať. Keď tak budem môcť začať od začiatku. No, dobre. Takže ešte dáme jeden sem. Pardon. Jeden ešte dáme sem. Výborne.
A môžeme to spojiť pevným okom. Čiže sem, jak by sme to takto. Dobre, to je to vlastne to reťazkové očko, tak my si vlastne tu do toho prvého krátkeho stĺpika vpichneme priazu, super, máme ju. Takže, keďže sme tieto krátke stĺpiky robili z vnútornej strany, otočíme si podrážkou o obyčajné stĺpiky. Budeme robiť z tejto vonkajšej strany. A znova sa potom otočíte a budete sa vraciať naspäť. Dobre, fajn. Počkajte, ja si to otočím. Nie, dobre som to mala. Takto. Dobre, takže očko máme a ideme krátky stĺpik. Čiže teraz túto radu robíme klasicky. Klasické krátke stĺpiky. Pícháme sem. Čiže pod žiaden, pretože teraz nemáme. My si vlastne musíme zrobiť radu obyčajných krátkych stĺpikov a ďalšia rada je, kde tie krátke stĺpiky balíme do tých ďalších krátkych, alebo ako to mám, ak má niekto na to nejaký výraz, kľudne mi ho napíšte. Rada sa naučím vždycky niečo nové. Takže ideme obyčajné, klasické, krátke stĺpiky do tých predošlých stĺpikov. Takže znova pôjdeme až na koniec. Ja teraz s vami už na koniec nepôjdem, už ma tlačí čas. Och, zase som mimo záberu. Klasika. No, sem tam sa stane, že sa nám to zaťahne, tak treba to očko pustiť a zrobiť si pekné nové. Zase, aj niekedy to sa to stáva aj viackrát za sebou. Hlavne už keď máte unavené prsty, ja sa tiež teraz dosť ponáhľam. A už to cítim. Dobre, fajn. Čiže berme to, ako keby sme boli na konci, čiže znova. Tieto obyčajné krátke stĺpiky sme robili z vonkajšej strany podrážky a vlastne tie, čo budeme obalovať, tieto krátke stĺpiky, tak tie robíme z vnútornej strany, áno. Lebo vlastne, aj keď to otočíte, tak pekne vidíte tie dierky, kde som, tu som. Tu vlastne vidíme tie dierky, aspoň ja ich pekne vidím, tak už ich vidíte aj vy. Sem sa pichá, áno. Sem. Takže je to o to ľahšie, keďže si to vlastne budeme píchať zo zadnej strany toho krátkeho stĺpika, preto sa to otáča. No. A vyzerá to asi takto nejako. Hej, zaťahujte. Nebojte sa mať napnutú túto priazu, aby to ozaj nebolo voľné, aby to plnilo svoj účel, teda aby to bolo pevné a úhľadné. Dobre, čiže tak nejak, áno, čiže to je vlastne už druhá rada týchto, hej, ja to už potom rátam na tejto rady, je to vlastne naša štvrtá. Dobre, opäť berme tomu, že sme na konci. Opäť robíme obyčajné krátke stĺpiky z vonkajšej strany. Áno. Čiže obyčajný krátky stĺpik pícham klasicky pod horné nitky. Tak. Pekne si ju utiahnem, to očko. Je to maličké, no, ale zase pekné. Mne sa tieto pánky páčia. Keď majú také malé očka. Robila som už aj to pánky, kde som vlastne bavlnu ťahala dvojmo. A práca išla super rýchlo. Ako nevravím, vyzerali aj tieto pánky pekne.
Išlo to hlavne rýchlo, hej. Ale viac sa mi páčia takéto malé očka. Dobre, fajn. Ako keby sme zase boli na konci, otočíme a znova ideme obalovať vlastne tie očka z vnútornej strany. Čiže opäť picháme tu do týchto očiek. Vidíte ich úplne dole sú. Takže takto nejako. No. Pozerám, no skončím to a pozriem sa, že či treba teda ísť ešte vyššie, alebo by to... Celom to ináč ukáže, ak to bude po celom obvode tej podrážky. Či zrobiť ešte jednu radu, aby sme mali dosť miesta na nohu. Pozrieme sa takto, ale hej, určite bude treba zrobiť ešte jednu, minimálne jednu radu, ak nie dve. Hej, aby sme vlastne mali dosť miesta pre nožku. Takže takto nejak to vyzerá. Dobre. No, ja sa doma pozriem na to video, či je tam všetko, či je to v poriadku, ak tak natočím nové. A začali by sme teda s postupom balerín. Dobre, ak by ste teda mali hociaké otázky, trebalo by vám s niečím poradiť, tak na tejto stránke mám internetový obchod s priadzami, s podrážkami. Takže nájdete tam kontakt či telefonicky alebo adresu predajne v Poprade, takže sa môžete zastaviť. Po prípade si ma môžete nájsť na Facebooku pod týmto názvom a plánujem si založiť aj takýto Facebook. Zatiaľ nie je, ale predpokladám, že kým zavesím toto video na YouTube, tak budem mať už aj tento Facebook založený. Takže kľudne mi píšte, ja sa budem snažiť odpovedať a vysvetliť vám to. Sice ono sa to po telefóne vysvetľuje dosť ťažko, preto som sa rozhodla robiť tieto videá, čiže na každú otázku, ak by bol nejaký problém, by som sa snažila odpovedať videom, lebo je to podľa mňa lepšie. No a ešte sa si musím natrénovať to natáčanie, aby som ruky neskrývala od kamery mimo. No, alebo stálo sa mi, tak sa za to ospravedlňujem, no ale nezrobím s tým nič. Dobre, tak ďakujem vám zatiaľ veľmi pekne za pozornosť a uvidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!